Ahojte, ja som Maja a vítam vás pri druhej časti môjho pleteného relaxu. Takže najskôr na úvod by som sa vám chcela strašne moc všetkým poďakovať za podporu, za zhliadnutia, odbery, za komentáre. Proste ste úžasní, ďakujem, veľmi ma to potešilo a rovnako ďakujem aj podcastérkám, ktoré ma spomenuli a pozreli si moje videjko. Ja teda pozerám naozaj veľmi veľa podcastov slovenských aj českých, môžem povedať asi všetky, ku ktorým som sa dostala. No a už som to spomínala, že ako prvá bola tvorilka Ivka, ktorá ma vlastne priviedla k podcastom a na základe jej podcastu prvého som začala vyhľadávať ďalšie a teda sledujem všetky, či už je to Lenka Devnárová, potom z Južného pletenia Kamila plete, Pleteničko so Zdenkou a Peťou, potom je tam Nemravka, je tam Slnička z kanáliku Rebeka Q, proste Woolpoint, Vlnené sestry, neviem, určite na niekoho zabudnem, nechcem to takto vymenovať, lebo potom mrzí ma, keď zabudnem. Je tam teraz Mladá kočka, je tam nový podcast, áno, Pletky s Ivkou, tuším. Potom je tam nová kočka, mladá, ako Dáška, Dagmar Dáša, ktorá má kanálik Dagmiknic, tuším, a teda pletie perfektné veci, úžasné, krásne. Ja neviem, no určite na niekoho zabudnem, tak mi to prepáčte, ako nemám to spísané a je toho veľa, čo pozerám. A pozerám nejaké aj anglické a dokonca som začala pozerať aj čínske podcasty, ktoré sú natáčané takým zvláštnym štýlom. Niektoré, že proste sú natočené spôsobom, že je tam ukázaný vlastne proces výroba jedného celého výrobku. Tie kočky to natáčajú spôsobom, že si rozbalia balíček s vlnou, potom ako nahadzujú, ako si vypočítavajú, ako si robia vzorku, nahadzujú, ako postupne pletú a do toho je to zostrihané, že proste si idú niekde na kávičku alebo na výlet. Tak som dokonca aj to začala pozerať, niektoré sú s titulkami, niektoré sú bez, niekde je aj hovorené slovo, niekde je iba nejaký taký hudobný podmas k tomu videu. Ale už proste, keď nemám čo pozerať, pozerám aj to a mala som také obdobie, že celkom ma to bavilo pozerať. No a čo som to ešte... Aha, chcela som, že prečo som tu takto bez hlavy, takže sľubovala som, že to vysvetlím. No, má to prostý dôvod, jeden jediný, že ja neznášam kamery, ja sa neviem tváriť, ja potom vyzerám jak taký debilko, ja sa stále sledujem, jak vyzerám, jak hádžem grimasy a ja sa nemôžem sústrediť na to, čo rozprávam, čo sa niekedy nemôžem aj tak, ale jednoducho mne to prekáža pozerať sa na seba, rozprávať na kameru a pozerať sa na seba. Prekáža mi to a nemám rada ani fotenie, ja sa neviem tváriť ani na fotkách. Najlepšiu fotku mám, keď niekto ma odfotí a ja to neviem, alebo potom fotku odzadu. No, takže nemám to rada a skúšala som natočiť, áno, aj podcast, teda normálnym spôsobom, že by ma tam bolo vidno a ja som to skúšala asi 5 krát naozaj. Zodpovedne môžem povedať, že som to skúšala a potom som to vždy vymazala, lebo ja som sa nemohla na seba pozerať. Ďalšia vec, to isté je aj s mojím hlasom. Ja jednoducho sa nemôžem ani počúvať. Mne môj hlas príde úplne neprirodzený, aj keď mi tam nejaké dva komentáre som mala, že mám príjemný hlas, tak ja to tak nepočujem. No jednoducho
mám na seba taký iný pohľad, ale to možno viacerí máme. No, ale tak som to vyriešila takýmto spôsobom a môžem vám jedine slúbiť, že sa budem snažiť to nejako prekonať a možno do budúcna, možno už v ďalšom videu alebo nejaké ďalšie 2 videjka sa znovu pokúsim to natočiť tak, že ma bude vidieť a že teda uvidíte, ako vyzerám. No. Takže to môžem slúbiť, že na sebe popracujem v tomto smere, ale teda extrémne mi to prekáža, keď sa musím na seba pozerať. A vlastne som si potom povedala, že skúsim to natočiť takýmto spôsobom a inšpirovali ma tie čínske podcasty, lebo tam tie kočky väčšinou im nie je vidieť tvár. Buď sedia nejako z boku, ale proste tu, alebo iba maličko, kratučké okamihy v niektorých videách sú. Niektoré sú, že sa ukážu, ale je veľa takých čínskych videí. A ja som si potom povedala, tak dobre, skúsim to natočiť ako Číňanka, však uvidíme, čo z toho bude, no a keď nie, tak nie. Takže toto je ten dôvod, to je také vysvetlenie, no a čo sa týka, ako často by som chcela tieto videá natáčať, no bude to zhruba v priemere každý 3. týždeň, možno raz za 3 týždne, za 4 týždne, podľa toho, ako budem mať čas, pretože chcela by som mať viacej času určite aj na pletenie, na všetky moje plány, ktoré mám, ale nedá sa mi všetko stíhať a v podstate, keby som natáčala častejšie, tak by som vám ani nemala čo ukázať. Takže pokiaľ budem mať niečo urobené alebo budem mať čo ukázať, tak niečo natočím. No. A človek na to potrebuje teda čas aj na to natáčanie, na nejakú prípravu, potom na potrebuje na to aj chuť, lebo nie vždy je chuť natáčať, aspoň ja nie som až taký typ, že by som mala takéto, neviem, no tak rada by som s niekým pokecala, akože z toho dôvodu vlastne som to začala a že aj ja teda rada pozerám tie videjka, takže toľko. Toľko na úvod a poďme k tomu, čo mám hotové. No, kde som mala rozpracované toto tričko. Toto tričko som si robila len tak, podľa seba. A vlastne konštrukciu som sa naučila z hora véčkový výstrih a raglány podľa videjka, podľa návodu z kanálika Vlna na predaj. No a toto tričko som plietla iba lícovým žerzejom, čiže hladko. Raglány som robila tak, že som si tu nechala dierky a je pletené z priadze farbenej tvorilkou Ivkou, čo bola 60% myslím bavlna a 40% lán. Ja som ho plietla na trojkách, myslím, že na trojkách, ihliciach. A teda farebne je, od vrchu to bola šípková rúža, potom slamienky a toto bol oleander. No a patenty som robila 1 obrátko a 3 hladko, aby to veľmi nesťahovalo, takže 1 obrátko, 3 hladko. Tričko je super, akurátne, príjemný materiál, takže fajn, bude sa dobre nosiť. No, tak som dokončila toto tričko, potom som dokončila kardigán, Douro kardigán, ale nemám gombičky na ňom ešte. K tomu som sa zatiaľ nedostala, nemám ich ani kúpené, takže musím ešte nejaké poobzerať a vybrať. No, kardigán je hotový, vypraný. A teda plietol sa zhora na kruhových ihliciach z hora dole. Tu na legy gombíkové sa patent napletal na konci.
Na sedle kruhovom je dierková vzorka a potom ide vzorečka také trojuholníčky z hladkých a obrátených očiek. No a plietla som ho z priadze opäť farbenej tvorivkou Ivkou. Je to, túto vlnku som vyhrala u nej a bolo to zloženie, myslím si, 70% vlna, 15% polyamid a 15% viskóza. Návink bola ako klasická ponožkovka 420 metrov na 100 gramov a plietlo sa to výborne, pretože ten vzor je jednoduchý. Návod Douro kardigán z Ravelry a návod bol písaný tiež jednoducho, takže sa to dalo pochopiť a bolo to také pohodové. Veľmi pohodové pletenie, takže už mu chýbajú len gombičky. No, to sú dokončené veci a ja som si popri nich ešte začala háčkovať šatku, pretože ja mám staršie zásoby ešte akrylových a takých zmesových priadzí s akrylom. A samozrejme, že ich nevyhodím a občas si z nich niečo vyberiem a urobím nejaký menší projektík z týchto starších priadzí a na druhej strane ja absolútne akryl nezavrhujem ani by som nikomu neodsudzovala nikoho za to, že kupuje akryl. Ja sama som nastavená tak, že áno, pletiem z prírodných priadzí na 90% asi, ale je tam 10%, že keď ma osloví nejakým spôsobom akrylová, zmesová akrylová priadza, nemám problém si ju kúpiť. Väčšinou ma takáto priadza teda osloví nie zložením, ale farebnosťou, ale hovorím, a sú ľudia, ktorí naozaj tú ovčiu vlnu nemôžu mať na sebe, tak samozrejme upletú si z akrylu. Nie je problém. Pre deti to isté. Nie je problém, lebo nie každé dieťa môže mať na sebe takisto ovčiu vlnu. Sú deti citlivé, rôzne, majú rôzne problémy, ekzémy, svrbí ich pokožka, takže rôzne materiály im spôsobujú rôzne ťažkosti a pocity na tej koži, takže každý nech nosí, pletie z toho, čo mu vyhovuje. A samozrejme nebudem si pliesť z ovčej vlny, keď to nemôžem nosiť, na čo by som to plietla, tak ten, kto nemôže, tak si kúpi materiál, aký potom môže aj vynosiť. Je logické. Takže tak, a toto som našla takú sivú, bolo to klpko, také veľké. No a bolo to zloženie akryl 80%, 20% merino. No a uhačkovala som z toho takúto šatku. Veľmi jednoduchá šatka. V schéme, vo vzore sa opakovali vlastne len 2 riadky stále dookola, rovnaké riadky a bola to taká oddychovka. Mala som chuť háčkovať, tak som háčkovala. No, myslím, že som to robila, že som mala 4 háčik. Tá priadza je trošku s takým jemným chlopkom a je príjemná. Na dotyk príjemná. A bolo to taká pohodovka, taká oddychovka toto. Potrebovala som háčik prestriedať s ihlicami
A šatka je veľmi, veľmi ľahučká. Ona je úplne ako pierko. No, takže tieto tri veci mám hotové, dokončené. A ja som tú šatku vlastne robila z takejto priadze Papatia Angora. To bolo takéto veľké kopko na 100 gramov, 550 metrov. A mám ešte teda takéto farebné, takže z toho tiež niečo, ako nejaký taký menší šálik z toho vyjde, alebo zasa šatka. Ja neviem, kde som to kupovala, ale bolo to už dávno. A je to teda 80% akryl a 20% merino. No, takže takéto veľké klopko a celé som ho teda vyháčkovala na túto šatku. Takže to bol taký projektík, taká oddychovka. Čistá oddychovka, mala som chuť na háčkovanie. Tak a poďme teda na to, čo mám rozpletené. Takže pracujem stále na šatách a tam som urobila teda kúsok. V prvej časti som mala šaty tesne po spojení ramienok, niekde tu asi, neviem, alebo tu, proste tesne som to mala tie ramienka spojené teda do kruhu. No, zatiaľ mám takýto kúsok a chcela som ich mať dokončené do konca júna a myslím, že to nestihnem asi, tak ako som chcela, uvidím. Možno áno, možno nie. Ja keby som stále robila iba na jednom projekte, teda iba na tých šatoch, tak by som ich do konca júna dorobila, ale keďže mňa to nebaví pliesť stále jednu vec, ja si to musím striedať, musím si nahadzovať a proste jeden deň ma baví pliesť jedna vec, druhý deň nemám chuť na niečo iné a tretí deň možno na nič, čo sa týka pletenia, takže si to takto striedam. Inak mám veľmi málo dní v roku, keď som sa teraz tak zamyslela, takých, že by som naozaj vôbec neplietla a že by som na to nemala chuť. Tak teda to v roku je veľmi málo takých dní. No, dobre. Takže to sú šaty. Pracujem na nich, uvidím, či sa mi to podarí do konca júna. No, potom som si tu nahodila taký malý projektík, ponožky. A nič. Našla som takéto staršie kopko Alize Super Wash Comfort. 100 gramové klasická ponožkovka. Je to 420 metrov na 100 gramov a zloženie je 75% vlna a zvyšok je 25% je polyamid. No a pozerám sa na označenie farby a to tu nevidím. Nie, tu je farba. Farba 7839. Čiže Alize Super Wash, Alize Comfort Super Wash. Mala som ho už dávno kúpené, toto klopko, takéto farebné. No a som si povedala, že nahodím si ponožky úplne jednoduché, úplne od špičky pletiem od špičky a nič, iba dve hladko
2 obrátko a mám 2,5 ihlice. Ono to vyzerá byť taký červíček, taká husenička, také nič, že noha sa do toho ani nedá, ale dá sa, pretože som skúšala a úplne perfektne. Vlastne to potom tento pružný vzor, keď je, tak tá ponožka dobre sedí na nohe. On sa určite natiahne. No a ja robím od špičky a tuto som už začala. Teraz neviem, či nebudú aj dlhé, ale ono to vyzerá, že je to dlhé to chodidlo, ale tým, že sa to natiahne do šírky, tak samozrejme tá dĺžka sa trošku skráti, tak snáď budú to také 39, 40 si myslím. A tu som už začala v tomto mieste tu rozširovať na nárt trošku. No tak uvidím, tak som v oblasti pety. Som v oblasti pety a ja pletiem ponožky väčšinou po jednej. Už som plietla aj tak, že som plietla 2 naraz a neviem, ako sa mi to podarilo. Mala som pocit, že nie sú rovnaké. A neviem, ako sa mi to mohlo podariť tak urobiť. Možno, že som jednu menej uťahovala, neviem. Keď som ich obula, tak som mala taký pocit, že jedna je trošku kratšia, no neviem. Takže je to jedno, ja si pletiem po jednej. Tak to mám takú oddychovku. No a potom som nahodila ešte jedno tričko. Je to návod z Ravelry, je to platený návod. A je to takéto tričko pyramíd. No a to tričko nie je zložité. Začína sa od vrchu a rozširuje sa v týchto miestach, sa pridávajú očka. Ramená sú lícový žerzej, predný zadný diel je obrátko a v strede ide hladké očko. Hladké očko, ktoré sa jeden riadok sa iba prehadzuje a druhý riadok sa prepletá. Takže nie je to zložitý model, ale návod je písaný tak, som vo fáze, kedy ešte párkrát pridám, rozšírim tu a neviem, teraz to asi neuvidíte, lebo to mám na jednej ihlici a už toho tu mám dosť veľa. Najskôr sa pridáva v každom riadku, potom v každom druhom riadku. No dúfam, že tuto, keď sa to pridávalo v každom riadku, tak to mám trošku také ako keby nakrčené. A od tohoto miesta tu už som išla, sa pridávalo v každom druhom riadku a to už mám trošku, tak vyzerá to lepšie. Ale keď sa to vyblokuje operie, no teraz asi neuvidíte toho veľa. Jednoducho pridávam to takto. Predný, zadný diel bude vlastne rovnaký. Ja už za chvíľu budem oddelovať rukávy, ešte kúsok musím urobiť, aby mi to neťahalo. Aby boli dostatočne dlhé, potom to oddelím, takže zatiaľ sa to zle ukazuje. Ale ten návod, čo som chcela, je písaný vlastne spôsobom, že pletie sa ako keby z rubovej strany a potom sa to otočí, pretože ja som to pochopila, že je to kvôli tomu, že vlastne väčšia časť toho trička by sa plietla ako z lícovej strany, by sa plietla obrátenými očkami a teda väčšinou je obľúbenejšie teda pliesť hladko. Takže ten návod je robený tak, že ako keby sa plietlo z obrátenej strany
a z rubovej a potom sa to teda prevráti, nosí sa to naopak. Lenže mňa to stále mýlilo, lebo ja som už mala zafixované, že rukávy budú hladko, telo, obrátko a tu pôjde to hladké očko v strede. Ja som to mala tak zafixované a mňa to tak mýlilo, keď som sa pozerala do návodu, že ideme obrátené očká. Vravím, jak obrátené, však som na ramene a ramena majú byť lícový žerzej, musí ísť hladko. Potom som si uvedomila, že aha, je to naopak. Mňa to tak mýlilo, že ja som sa nemohla vôbec nejak dostať do toho, tak som to vypárala, nahodila odznovu a ja som si išla pliesť ako z lícovej strany normálne. Tak, ako to je vidieť, keď sa to nosí, teda z lícovej strany išla som hladké očka, obrátko a tak ďalej. No a potom už to išlo a teda uvidím, čo z toho bude. Dúfam, že si dobre odhadnem, lebo ja môžem mať neviem aký návod, ja si vždy upravujem veľkosť, pretože neviem, či mám takú potrebu, neviem, proste vždy tam niečo robím s tými veľkosťami podľa seba. Tak dúfam, že to dobre odhadnem, tú veľkosť, aby mi to tu na niekde nejako neťahalo, keď budem zdvíhať ruky na tých rukávoch, uvidím. Lebo ja som použila teda aj menšie ihlice, ako sú v návode, tak uvidím, ako to dopadne, toto tričko. Ale pletiem ho aj tak z takej hrubšej recyklovanej bavlny, takže bude nositeľné možno tak jar, jeseň na také obdobie. A materiál, z čoho ho robím, Rosarios 4 a je to 100% recyklovaná bavlna. Teraz tú farbu celkom dobre berie a ona má ako keby taký tweedový efekt. Sú tam také rôzne farebné, červené a blečie, také kúsky. Neviem, či to nezaostruje to. No, takže 100% recyklovaná bavlna na 100 gramov, 192 metrov. Odporúčané ihlice sú 4,5 až 5. Ja som teda použila 4,5. No a farba je 18. Číslo 18. A keď som si robila vzorku, tak po namočení ten materiál zostal taký ako zvláštny. Ako nejaký pancier, alebo úplne to bolo také tvrdé a taký nejaký plát nejakého materiálu tvrdého. Ale keď sa to vysušilo, tak samozrejme sa to dostalo zasa do normálneho stavu. Tak uvidíme, čo to spraví s tým tričkom, keď sa to... Či uvidíte ten tweedový efekt. Sú tam také blečie a tmavšie. Nie je to dobre vidno. Trošku. Tak uvidím, takže toto je tričko. To sú 3 projekty, ktoré si teda striedam a na ktorých pracujem. No a ešte tu mám, čo by som chcela, jedno tričko letné nahodiť a to mám ešte túto zásobu od tvorilky Ivky. Z posledného farbenia bavlna ľan, 60% bavlna, 40% ľan, na 100 gramov 360 metrov. A toto bola nezábudka, farba, a toto neviem, to už si názov nepamätám, ale je taká sivo-fialkastá, neviem, či tam mala nejaký názov, niečo s holubicou, alebo, no presne neviem a mám pocit, že možno aj niečo takéto bude, nejaká
sivá holubica, alebo ja neviem, už si to nepamätám. A takže tieto 3 a chcela by som urobiť tričko s krátky rukav, kruhové sedlo a na sedle nejaký taký jednoduchý výplet s týmto. No a rozhodla som sa, že na konci každého videjka vám na záver ukážem jednu moju staršiu upletenú vec. Nebudem robiť jedno video, kde by som všetko ukazovala, ale postupne takto na konci vždy pridám jednu vec, ktorú som uplietla už pred nejakým časom. No a ako som hovorila, veľa tých vecí som popredávala, takže veľa ich nemám, ale to, čo som si robila pre seba, tak to vám takto postupne môžem ukázať. A v tejto časti receptík teda nebude, pretože už to ani nestíham. Celkovo nestíham ja ani tieto videá natáčať. Konkrétne toto jedno natáčala som na 3-krát, pretože nemám taký časový priestor a kľud v našom byte, aby som sa mohla zatvoriť a v kľude to natočiť naraz. Takže čo sa dá robiť, musím to tak postupne. No, takže poďme na to. Toto je vesta. Inšpirovala som sa fotkou, ktorú som kedysi dávno stiahla z Pinterestu a som si povedala, že raz si takú vestu urobím. A časom som natrafila na tú vestu aj na Ravelry, ale naozaj neviem, od koho je ten dizajn. Nepamätám si to, takže ja som ju robila iba podľa fotky. Žiadny návod, podľa fotky. Materiál, použila som plotulopy biele, alebo teda taká prírodná biela to bola. A k tomu som pridala Kicilk od Dropsu. Farba to bola odtieň, teraz naozaj neviem, či to bola 16, určite si nepamätám, ale viem, že to bol názov nejaká šalvíjovo-zelená, alebo taký nejaký názov. Myslím, že šalvia alebo šalvíjovo-zelená. A mám pocit, že to bolo z tých novších odtieňov. Takže plotulopy a Kicilk od Dropsu a plietla som to na diely. A tu na boku som zošila. A ja zošívam spôsobom, že nezošívam z rubovej strany. Ja si tie diely priložím takto, že mám ako líc normálne vonku, ako sa nosí. A ja zošívam vlastne z lícovej strany, takže tie krajové očka si tak podoberám proste z jedného dielu, z druhého a zošijem to vlastne tým, že tam na krajoch bol jedno hladko, jedno obrátko, tak sa mi to tak lepšie zošívalo a ja tu vlastne nemám švík. Mám to potom, nemám tú časť, kde sa zošíva zhrubnutú o ten švík. Je to ako keby, je to hladké proste zvonku aj z vnútornej strany. Nemám tam taký ten hrubý švík, klasický, keď sa zošíva. Takže takto som si to zošila. No a vzor bol veľmi jednoduchý, teda plietla som to na 2 diely, predný, zadný. Patent, jedno hladko, jedno obrátko a tu som si nechala teda taký rozparok na bokoch, že som to nezošila. No a potom stredových, myslím, že 11 alebo koľko očí tých stredových, som išla stále jedno hladko, jedno obrátko a zvyšok bolo obrátko. No a tu na tiež po bokoch teda som ťahala jedno hladko, jedno obrátko a
pod pazuchami som uberala spôsobom, že som spletala tu z tejto strany a stále som ťahala tento okraj, aby som tu nemusela už robiť žiadny patent dookola, tak mi to pekne vlastne vytvarovalo aj patent okolo rukávov a to isté vlastne véčkový výstrih. Neviem, ako mi tie očka vychádzali. Vonkajšie som mala hladko, obratko, hladko, obratko. Čiže toto stredové asi jedno bolo obrátené očko a to som si vlastne ako keby splietla dve spolu. A aby som mala po krajoch teda hladké očka z vnútornej strany aj z vonkajšej. A tu som z tejto strany som uberala na výstrih. Tu som splietala po dve očká z jednej, z druhej strany a myslím, že som to robila robila som to z rubovej strany. No tu je to vidno, ako som splietala tie očká na ten výstrih. No a zadný diel, klasika až hore. Tu som trošku urobila na krku vykrojenie a vlastne tento výstrih ja som tu plietla to hladko obrátko až po rameno a potom, keď som mala tie diely zošité aj na ramenách, tak som si len doplietla tu vzadu, ten lém som si doplietla tak, aby som sa vlastne dostala sem do toho stredu a tu som to, ja som ho myslím, že aj tu zozadu už potom, ja som to nenapletala, ale som to prišila už takto dookola, tie kúsky na chrbte a tu som to zošila v strede. No, takže takýmto spôsobom bez návodu podľa fotky vesta Plotulopy a Kid Silk od Dropsu. Plotulopy mi zostalo z bieleho pulovra, ktorý som si plietla, takže to mi zostalo, ja neviem, celý ten jeden, ten koláčik a ešte kúsok z jedného, no tak som to využila na vestu. Alebo vlastne mi zostalo, alebo mi zostal necelý ten jeden koláčik, teraz neviem, ja som kupovala 3 alebo 4, neviem, ale spotreba veľká nebola na tú vestu. Maximálne asi jeden ten koláčik a ten Kid Silk. A na akých ihliciach som to plietla, to naozaj neviem, či to boli 4,5. Tá pletenina potom, keď sa operie, ona veľmi zmekne a stane sa taká poddajná. Takže vesta v tomto dieli, jedno z mojich starších. Nie je to až taký starý projekt, ja som to robila vlastne túto poslednú zimu som to robila nejak možno v decembri, pred novým rokom. No, november, december asi. Tak. Takže to by bolo všetko v tejto časti. A ja sa s vami lúčim. Ďakujem vám samozrejme za pozretie, za podporu, za komentáre a teším sa na vás niekedy na budúce a taktiež sa veľmi teším na všetky podcasterky slovenské, české, ktoré natáčajú podcasty, pretože dievčatá trávim pri vašich podcastoch krásne, relaxačné, pletacie a háčkovacie chvíle a za to vám veľmi pekne ďakujem. Majte sa krásne, ahojte!